Ahojte, ahojte, vítam vás Kubaj Sliepkov tretej časti na hru Just Cause 3. Pokračujeme teda ďalej. Posledy som hovoril, že by sme si mohli dať teda toto. Hello, Rico. Tak si to doletíme. This is Alessia, the voice of Radio del Revolucion. Ahoj. Mario told me that you're looking to liberate the town of Manaia and destroy the Visa Electra plant. I have to say, I cannot wait to see you in action. I'll call you again when you get close. Oh, that is super. Ah, to som trošku prehnal. Dobrý. Ideme teda na túto túričku. Wingsuit, dobre. Máme ďalší wingsuit. Fakt, že to nebude nič zabijácky drastického. Asi ešte zavriem okno asi. Tak, poďme na to. Ty vole, to je zabijácky drastický. Výborne. 4. Dobrý, s tým sa uspokojím. Steady hand. OK. No, dobre, pozrime sa na to. Tu. OK, čo to robí? Should any weapon I really in? Aha, nice. Ja tady mám toto. OK, a ja som nejaké restricted area. Tedy môžeme to tu rovno zlikvidovať. Tá voda je inak nádherná. Zdá, že som na tom dobré aj s muníciou. Či sa kratám to. Ó, yes. Nikto tu po mne nejde, dúfam. Zdá to, že nie. Je tu vyzerá, že tu... poradnične... Oh je, to bolo rýchle. To moc neubránili teda. Čo teda? To je nejaká munícia dokonca? OK. Tak do tohto zrovna uniciu nemám. No fajn, super, koľko to je ľudí. Díky. Som slobodil fakt veľmi rýchlo.
som sám prekvapený. OK. Kardialakos. Fajn, no, ale my sme od minula chceli ísť sem. To slobodiť. Tak poďme tam. Rozmýšľam, že by sme šli autom. Bude asi najrychlejšie. Spomyslný. Tak, aspoň sa konečne naučím jazdiť. Ja som mal nejako nastavené. Mouse 3. Best idea of that all day. Som obával nejaké mesto zase? Aha. Tak to jasné, že to oslobodíme, keď už sme tu. Okay. The rule of law creates the only true bedrock for any great nation. The principle of democracy. Yell loudest from hypnotic digital boxes controlled by... Okay. To je dobré, že o tom viete. Podlomím ti nohy. Right. Ja ďalší speaker. Pôjdem. Máme ďalšiu basu. Dobrý. Au, šmej. Chci sem pustiť rebelov. Že som zabil rebela. Au. Dobre, to ani nehackol. Dobrý. Enjoy.
Paráda. Ještě tu máme, tuto blbost. Tak, a někde by tu má být billboard. This is dispatch. Request received. Reinforcements en route. Dobrý. Locate the rebel immediately. Do not let him escape. Search protocol. Find the target as soon as possible. All units on alert. Re-establish visual contact. Aha. A mě to napadlo, že by to mohlo být to. Tak. Máme ste naše. Re-establish visual contact immediately. Oh yeah. No, tá alba sa hodne podobala na to mesto, čo bolo predtým, aj? Fajn. Ok, môžem konečne pokračovať v mojej pôvodnej ceste. Sa sadím, že ešte proste tuto niečo bude. Čo môžem oslobodiť. Môžem takto zalietať, to je proste pecka. Friends, I have good news. The town of Alba has been liberated. Rico and the rebels have struck a great blow for liberty. The revolution continues. Chula, tu je veľa. Oh, je. Paráda. We've lost visual contact. All units, fan out and search. No tady je nejaká páska zase. Ale vyzerajú byť dosť nasraný. Čo je tamto zač? Thank you.
Tak musím pobrať trošku munície. Počujem dobrý vrtulník. Húser. Musím ho ranknúť. Dobrý. Oh yeah. Target is at large. Re-establish visual contact immediately. All units on alert. Re-establish visual contact. Oh, tak to nevyšlo. Co to možno vidí? Možno aj ne. Dobrý. Nejaká bóna zavala posíli. Baj. Projektor. Board. Group support inbound. Hang in there, ground team. Tu sa niečo ma ťažko páne rozbíja. Dobrý. No, chýba mi tu ešte pár vecí. Á, tam je. Majza. Tak ne. Má zničí ešte to auto, čo som tu videl niekde. Že boje už ustali.
Adams. Jo, tam vidím billboard. Já už ho vidím. Máš za Ravelu? No. Nám chýba ještě to auto. Nevím, kde je. We've lost visual contact. All units, fan out and search. Additional troops inbound. Oh. Target is still at large. Find him. We are sending ground support to your location. Bože, mňa by fakt zaujímalo, kam zmizlo to auto. Naposledy, keď som ho videl, bol niekde tu. Možno len ja som proste ultra slepý. Už som na neho 20 krát čumel. Ale... ja mám taký pocit. Rebel Breakout? Čo to je? No nič, toto tu. Vzdávam s tým autom. Kam teda by sme mali ísť sem? Takže to bude trošku jednoduchšie.
Oh yeah. Rico, welcome to Manaea. I grew up here, so I'm only too happy to give you a tour of how Di Ravello's ruined. The police stations have been taken over by the DRM. Take them back. These are not Policia. These are Di Ravello's thugs. Violent enemies. No! Dobrý. Konečně munice. Billboard. Rebel activity reported. Please the following coordinate immediately. That's it. I'll raise the flag. This is dispatch sending ground reinforcements to your position. Oh, I got you. Spadnie prawo. Paráda. No to bylo jednoduché, to je pravda. No, jsem Joronka, nějaké sprinty. A máme celou provinciu. Oslobodenou. Short-sightedness excretes from his paws along with this morning spiked coffee. No, dáme ani posledné, čo si dáme, bude tento wingsuit. A tam si túto čas ukončíme. Som toho spravil fakt veľa, teraz si myslím. Tak, poďme. Ne. Sakra. O, slabé to ještě raz. Co nečekal, že se tam tak skysněm?
Dobrý. Ne. No dobré, no, čo už. OK, v pohode. Toto už vezmem. A ja si to ešte vyskúšam. Ale dámy a páni, z tej časti by to bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčila. Necháte nejaký ten like, nejaký ten koment, nejaký ten odber. My sa uvidíme u ďalšej časti, kde budem pokračovať vlastne v hlavných úlohách. Čo už sa mi odomkla konečne nejaká hlavná úloha. Uí! Predsa len. Slingshot boost. Dobre. Pozrime sa na to ešte. Hej. Ešte boost, dobre. Takže ako som povedal, pôjdeme tady pokračovať v tých hlavných misiách. Ešte k tomu, tu mám odoknutý jeden závod. A... toto už som bol. Mi tu ukazuje aj skokánky. Tu mám ešte nejakú neobjavenú vec. Vlastne, ak to celé odhalím, tak mi to ukáže nejaké špecialitky v danej oblasti. A to som rád, že Baju teda máme. Haha, fajn. Takže ako som povedal, z tej časti všetko. Zatiaľ, čaute.